Ahojte, ja vás vítam pri novom videu a dnes to bude Christmas haul, takže poďme na to. Mám to rozdelené na také sekcie, že oblečenie, kozmetika, plišaky, knihy a hry. Ja by som začala tou kozmetikou. Začneme telom. Ako prvé tu mám takýto Jaja sprchač, on sa mi trošku vyrial, ale nevadí. Proste som ho chcela, lebo som niekde počula, že je mega dobrý, akože je mega veľký, ale vonia ako jar na riad. Ako ďalšie, tu mám Rio de Janeiro deodorant 59 a k tomu som dostala aj túto voňavku 59, takže mám takto duo, ale príde mi, že ten deodorant vonia inak ako tá voňavka. Tak som dostala ešte túto Rio de Janeiro 39. Dobre to vonia, mne to vonia, ale čakala som trošku inú voňu, úprimne. Ale som strašne za to rada. Poslednú voňavku som dostala túto, ale ja som si akože kúpila, takže som ju nedostala. Juicy Bomb Essence, lebo mám dva vrchnaky. Lebo to bolo dosť lacné. Táto mi voňala najviac, tak som si ju kúpila a je akože úprimne dosť podobná tejto. Akože farbou sú trošku podobné. A teraz by som išla na vlasovú rutinu. Som dostala tento Jisoo set, som za to strašne rada. Proste, ja som to už otvárala. Proste takto to vypadá. Ale tie veci, tie produkty sú strašne malé proste oproti mojej ruke. Potom tento olejček, akože on už je trošku mastný, takže ja si idem asi utrieť. Posledná vec z toho Jisoo setu je táto keratinová maska, sa mi zdať. Je to vlastne na také lesklé vlasy. Akože vonia to úplne tak ako pomaranč a vidíte, ja to iba na jednej polke, proste mi sa to nejako... A nemá to mať dva vrchnaky? No, nevadí. Ok, to bola akože taká telovo-vlasová rutina a teraz by som išla na, akože na tvár, takže ako prvé tu mám tieto pimple patche, takéto, a potom som dostala ešte takéto zo Sheinu. No, proste máte tu k tomu aj zrkadielko, akože ono to vypadá takto. Ako ďalšia vec je na pery. Tento Laneige Lip Gloss. Ja už som to použila do kostola. Úplne to vonia ako gumy medvedíci, ako môžete vidieť, ja už to mám trošku špinavé. OK, ako ďalšiu vec, to som si zase kúpila ja, je toto Garnier Serum na výražky, alebo na čierne bodky, alebo tak hej. A ešte také oneskorené, sme boli, neviem, 27. alebo tak, sme boli ešte v obchodoch. A tam som si ja kúpila ešte pre seba na Vianoce tento toner, lebo mne proste došiel. Ja som ho mala ešte aj taký ten malinký. A potom som si kúpila tento Essence Blush, lebo ja mám taký ten, ten tyčinkový a proste som chcela takýto, ja som to skúšala teda. To bolo tak všetko z kozmetiky a teraz ideme na šperky. Ako prvé som dostala takéto náušničky. A ako druhé som dostala takýto náramok, on je taký dvojitý. To bolo všetko také na krásu. A teraz ideme na knihy. Takže ako prvú knihu som dostala túto Lottie Brooksová strašne chaotické Vianoce. I ja som tú knihu chcela, lebo ja mám celú tú sériu, čo je preložená do slovenčiny. Už mi chýbajú iba 2 knihy, ale tie nie sú preložené. A ako ďalšie som ani nevedela, že toto je preložené. Ja mám takéto nepríjemné kamarátske drámy Lottie Brooksovej. Teraz ideme na plišakov. Takéto avokado. Toto má také guličky. Vonia to ako levandula. A vy to dáte vlastne do mikrovlnky a ono sa to má ohrieť proste. A keď vás niečo bolí, tak si to proste môžete priložiť. Potom som dostala takéhoto plišaka. Takého ako keby jelliketa, no. Ďalšie ideme na pop figurky. Akože to nie je úplne, že samostatná sekcia, ale nevadí. Hej, proste dostala takúto pop figurku, strašne som chcela nejakú, ja som si ju teda kúpila, hej. Strašne pekné. Kúpila som si Eriku zo Stranger Things. To je 4. séria, sa mi zdať. Chcela by som na ďalší rok ešte 3 postavičky Stranger Things, lebo nechcem úplne, že všetky, lebo to by vyšlo draho, ale chcem ešte Willa, Steva a Jonathana. Takže toto bude jediná baba medzi nimi a ona má na tom ruksačíku proste jednorožca.
Hej, proste, nie je to tam vidno. No proste je tam taký jednorožec, má srdiečkové náušnice, je to mega prepracovaná figurka. Naša sekcia, akože, no, mám tam jednu vec z tej sekcie, spoločenské hry, dostal som takéto meno, miesto, zviera, vec v kartách. Strana kartička, hej. A máte tu k tomu návod a nejaké plániky, alebo čo to je. Ako ďalšia sekcia je Lego. Akože tam je zase iba jeden produkt. Dostala som takéto Lego od môjho brata. Takéto Happy Plants, je to strašne zlaté. Toto vypadá, je to strašne zlaté. Akože tie kvietinky som si tam prehodila. Takže môžete si to takto vytiahnuť. Ono to má aj takto korieno. Hej. A proste si tie kvietinky vymeníte v tom. Hej, takto. Niečo, že chémia, nazvime to chémia. No takže ako prvé som dostala túto výrobu kryštála, alebo proste si môžem vyrobiť vlastný kryštál. Taký väčší darček, proste som dostala takúto krabicu. Ja som si myslela, že to sú New Balance topánky. Je to proste, prosím pekne niečo, že veda. Čo? Predá to takto. A proste, ja som si to už poskladala, hej. A proste je to chemické laboratórium. Ja som o tom darčeku teda nevedela. Ja som o viacerých darčekoch nevedela, hej. Mám byť úprimná. A teraz ideme na poslednú vec z tejto sekcie chémia. A to je ďalšie chemické laboratórium, prosím pekne. Dostala som takéto veľké, obrovské chemické laboratórium. Tu máte všetko, čo je vnútri. Dúfam, že je to vidno. Hej. Poďme si to otvoriť. Je tam toľkoto vecí, oj. Proste takéto to je veľké. Máte tu obidvom teda okuliare nejaké. Ja sa to strašne rada za takýto darček. Proste som fakt nečakala, že by som to mohla dostať, hej. A som za to rada. Takže budem teraz, bude zo mňa chemik. Som vám zabudla dať ku tej kozmetike, ja som si to všimla až teraz, takže pardon, takže toto ešte patrí ku kozmetike. A sekciu, a to sú topánky. A my sme ich boli teda kúpiť v obchode, kde som si kúpila aj tieto dve veci, hej. Tak New Balance. Poďme si robiť unboxing. Ja už som ich otvorila, teda mám ich tu trošku inak, hej. Už uložené aj tak. To je ten najväčší darček. A najdrahší. Mám tu k tomu ešte takéto servítky na ich umývanie. A mám teda takéto 408. Akože ja som chcela tie 530. Dávam tu fotku. Oni majú také vyššiu túto, ale proste oni ich tam nemali. A ja som si to ani nevšimla, že to sú tieto. Ale nevadí, sú proste strašne pekné. Strašne sú pekné proste. Ja sa na ne neviem vyhľadívať proste. No a ideme na poslednú sekciu, oblečenie. Ako poslednú vec, čo som si kúpila ja, je táto taška zo Sheinu. Akože čakala som, že bude väčšia a že bude mať nejaké priehradky, ale nemá. Môžeme sa vrhnúť na to oblečenie, mám ho fakt horu. No, takže začnem asi mikinami. Ako prvú mikinu som dostala túto White Fox, lebo ja mám od nich už aj teplaky. Takže mám k tým teplákom aj mikinku. Ďalšiu mikinu. London, England, proste ono je trošku toto, ale takáto proste strašne sa mi páči. Potom som dostala takúto bundu, hej, proste, takúto nejakú značku. Hej, že som dostala takéto rifle kapsačové. Som dostala takýto sveter, akože neviem vôbec, že kam v ňom pôjdem. To nie je úplne, že moja toto, ale nevadí. Ako poslednú vec som dostala teplakovú súpravu. Aha, ešte toto. No, ešte som dostala takéto rukavice, hej. Ale ako poslednú vec som dostala teplakovú súpravu. Ona je v nejakom videu už, hej, aj tá mikina, ale nevadí. Proste takáto crop-topová mikina a k tomu vlastne takéto široké gate. Sa vám ozývam, keď toto videjko editujem. Naozaj sa ospravedlňujem, že vyšlo tak neskoro. A naozaj sa fakt ospravedlňujem za to audio, ja neviem, čo sa mi s tým stalo. Ja sa fakt ospravedlňujem za to audio, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Napíšte mi dole do komentára, čo ste vy dostali na Vianoce, aké mám natáčať videjka a ahojte!